Ahoj. Dneska máme fakt nádherné počasie, takže by bolo škoda to nevyužiť. A len taký rýchly výletík, korlátko. Alebo už vlastne jednoduchšie to nejde. Hej, auto na rozbehy. 10 minút si na hrade. Není to náročná prechádzka. Samozrejme, vychytaj pekné počasie, aby si ten hrad videl. Strihnem tam zábery, keď som tu bol počas mly. Má to svoje čaro, ale keď je pekné počasie, tak je to úplne iný level. Keďže je pekné počasie, bude tam asi veľa ľudí, takže úvod a nejaké detaily poviem tu, aby sme sa nejak navzájom nerušili predsa len. Čo sa týka hradu, tak vznik mám dokumentácii, som si našiel. Kde sme? A tu je. Hrad sa datuje k 13. storočiu, ale prvé písomné zmienky boli niekedy v 11. storočí, kde tu stála istý typ ako drevohradu. Tu máme v roku 1963 vyhlásený za kultúrnu pamiatku. Čo sa týka prístupnosti, už som spomínal auto. To je asi najrozumnejšia cesta. Hej, autom na rozbehy najrozumnejšie. Ale ďalej už je tu o mnoho zaujímavejšie cesty ako pre turistov. Alebo teda na bicykli, hej, keďže je to do kopca, tak pre tých, čo sú trošku viac, ako to povedať, zdatnejší. Tak. Trasy môže Cerova Lieskové na Pešáka hore, zastávka Buková na Pešáka hore, alebo potom premotivovaných, čo som trasu išiel ja od Smolnic, čiže Záruby, Ostrý kameň, Buková priehrada a na Pešáka sem hore. Vede sem krásne turistická trasa. Ja som išiel v lete, nezabudnúť hlavne veľa vody. Ja som to trocha podcenil, ale na korlátko som prišiel. Potom už ma vlastne tu čakal odvoz. Tuto si môžete pozrieť, strihnem to sem. Rozdiel, keď je takéto počasie, to je krásne, a keď je mla. Aj keď je prístup k hradu vícemenej úplne pohode, hej, že nie je to náročné, tak už ale pohyb po hrade už vyžaduje nejakú menšiu kondíciu a hlavne treba dávať pozor na turistické obutie. Priezľúcanina je taká celku fajn rozhľadná a keď už ste tu, tak určite by som tam vybehol. Je to také príjemné spestrenie. Celkovo prostredie tu velice pekné, miest na parkovanie je tu dosť. Hlavne podotýkam chovať sa slušné, bordel si brať ze sebou zpátky. Určite pozri moju ďalšiu tvorbu a vidíme sa pri ďalšom videu.